V jednej chvíli som bola predvolaná pred Boží súd. Stála som sama pred Pánom. Jasne som videla všetko, čo sa Bohu nepáči. Nevedela som, že aj z takých nepatrných vecí sa treba zodpovedať pred Pánom. Aká to bola chvíľa. Kto ju opíše? Stáť z očí v oči Trojsvätému. Ježiš sa ma opýtal. Kto si? Odpovedala som. Som tvoja služobnica, Pane. Zasluhuješ si jeden deň očistcového ohňa. Okamžite som sa chcela vrhnúť do plameňov očistcového ohňa, ale Ježiš ma zadržal a povedal. Čo chceš? Trpieť teraz jeden deň, alebo krátky čas na zemi? Odpovedala som. Ježišu, chcem trpieť v očistci a chcem trpieť na zemi, hoci aj do konca sveta najväčšie muky. Ježiš povedal. Stačí jedno. Zídeš na zem a budeš veľa trpieť, ale krátko. A splníš moju vôľu i moje želanie.